Vítejte u nového přehledu z letního karnevalu v Brookhaven, kde Sky zastupuje Briana a přináší vám nejnovější zprávy přímo z centra dění. První týden karnevalu měl obrovský úspěch, přičemž návštěvníci si naplno užívali živá vystoupení na pódiu a společně zpívali oblíbené písně. Velkému zájmu se těšily také karnevalové atrakce, jako je basketbal, věž volného pádu a Brookhaven obří kolo, které vyzkoušel snad každý v herním městě. Nyní však začíná druhý týden a s ním přichází oficiální otevření motokárové dráhy, která slibuje rychlé závody a spoustu zábavy pro všechny jezdce. Zatímco si Sky dává pauzu s občerstvením Jungle Nuggets, na scénu přichází reportér Mato, aby vám přiblížil další novinky a atrakce. Reportér Mato zahajuje svůj test zábavnosti přímo na letním karnevalu v Brookhaven, kde osobně prověří kvalitu všech nových aktivit. Jako první Mato testuje nové rychlé motokáry a následně se přesouvá na trampolínu, která nabízí skvělé skoky a spoustu energie. Mezi dalšími atrakcemi najdete střelbu vodním balónem, praskání balónku a klasický basketbal, které zaručeně prověří vaše dovednosti. Letní karneval získal oficiální doporučení od Mata jako skvělé a veselé místo. Nezapomeňte se přijít podívat na další představení a užít si zbytek akce. Lidičky, dneska tu dávam denci parádne. Áno, za mňou si môžete všimnúť nový Brookhaven Summer Carnival update. Ja som sa akože osobitne na ňo strašne tešil, ako najlepší update v histórii Brookhavenu. Ja tento tu update strašne milujem. Počkajte. Dobre, ja tu dneska si trošku poletím. Čo ste tu mohli samozrejme získať? Mohli ste tu získať takéto tu, keď máte samozrejme VIP. Ja mám, lebo mi giftol kamarát Díky Marcel, takže ako... Dobre, toto je malé. Ako nič nebudem rozprávať, ale je to malé auto, hej. Ale najviac, na čo som sa tešil, je... Tento tu obrovský kanón, áno, s ktorým sa môžete odpáliť. Tento kanón vám funguje, keď získate kanón, ktorý ste mohli získať aj minulý rok, Batulej. Takže aj minulý rok ste ho mohli získať, hej. Ale super, že akože dali nám druhú šancu na ňoho na získanie. Je jasné, že som si ho získal, lebo je to paráda. Proste je to tak, trošku to okopírovali, ale som rád, že to tu znova dali. Toto tu tiež ten glider bol minulý rok. Myslím presne tento tu item, že keď tu prídete niekde dole, tu. Samozrejme, boom. A keď proste idete z veľkej výšky, tak vám to takto vidíte, glider. Zoberete si proste ten glider a takto idete. To sa dá aj s ním tak zabáčať, to som napríklad nevedel. Najviac, kde ste mohli získať tiketov, atrakcia je Ruské kolo, kde ste mohli získať 80 tiketov. Ja ich mám momentálne 9885. Ich mám momentálne. Čože dosť veľa. Ako nebola to žiadna sranda získať. Trvalo to týždeň, dokiaľ som získal takéto tu tikety. Veľmi dlhý týždeň, takže dneska získavajte ešte dokiaľ sa dá a ešte aj zajtra do večera, lebo potom to už nebude do ďalšieho leta sprístupnené, takže ako... Aspoň ten kanón, čo som vám ukazoval, tak by bol dobrý.
Tento tu dom, keď chcete, si kúpte za 399 robuxov. Je to veľa robuxov, ale môžete za to dostať tento tu dom a toto tu auto v garáži. Ja si neviem dovoliť takéto tu robuxy, takže vám to ukážem iba z tohto tu takého tu pohľadu. Keď prídete proste tu, tak to máte akože parádny dom, akože prvé poschodie. Toto je z prvého, čož tam máte tiež, tam proste vedľa to za tým balónským a tu máte toto tu z prvého karneválu, čo bol minulý rok Batuvej. Balóniky tu máte, tu môžete hádzať a to ste tam proste mohli a vidíte, hráč by tu proste spadol do toho. To bolo také prankovacie, takže dom plus, auto plus, atrakcia z minulého, proste free atrakcia z minulého Summer Carnivalu, ktorá sa nedá už v živote nikdy získať a máte takéto tu ste výhodu, že keď si kúpite tento tu dom, tak proste máte výhodu od toho, že proste si môžete kúpiť i môžete mať zadara aj tam ten proste dole atrakciu proste tu s balónikami. Ja vám ukážem, kde bola aj minulý rok. Tá atrakcia z minulého roku s tými balónikami tamta, tak tá bola miesto tohto tu balón, miesto tohto tu, kde strieľate, tu presne bolo toto, proste ono. Dobre, ja sa nebudem zdržať, ľudia, ukážem vám hneď skryté miesto, ktoré je tu dole, vidíte to tlačidlo? Stlačíte a kúkajte tu. Ste v tajnej skrytej miestnosti, že je trezor dobre skrytý. Tu si môžete takto tu sadnúť. A tu máte firiuku luxusnú. Ľudia, neviem, čo vám na toto skryté miesto povedať. Podľa mňa je to skryté miesto parádne. Nebudem klamať. Čo sa to stalo? Aha. Ľudia, tu tancuje Sky. Tá moderátorka. To sa tu deje každú pol hodinu, takže príde vám aj také upozornenie na to, že získavajte tikety ešte dokiaľ sa dá. Hej, získavajte tikety dokiaľ sa dá. Ja samozrejme idem postaviať vám dom. Mohli ste získať najprv tento tu za samozrejme 399 robuxov, čože veľa. Ja mám momentálne iba 5. Ale tento tu dom vedľa ste mohli získať za 9800 tiketov, takže ja momentálne mám. Ste si mohli postavať i bazén, dokonca zadarmo, nepýta vás to premium. Samozrejme tu máte bazén, ale jeden je hore, hej, toto není ten, čo ste postavili, to už je dopredu tento tu. To je nejaká aj fontána tu z balkónu. A tu sa dá jumpnúť hore, kúkajte tu. Vidíte, z balkónu je na rokom urobené, no. Debnú. Tieto tu dvere vraj menia farbu podľa toho, ako dáte farbu tomuto tu domu. Samozrejme sú tu veľa miestností, samozrejme i kúpeľňa a tu hore je už ako komplito. Tu máte ako už fakt, ako už to je dobré a pekný akože výhľad, musím povedať. Máte z tohto dômeho, ale je to trošku odkopírované od tých tamtých nových. Tento tu ďalší update, čo bude momentálne zajtra, je proste čo bude 31. bude momentálne nejaký s zvieratami, budeme mať nejaké nové zvieratá. Budeme mať novú poštu a hlavne nový obchod so zvieratami, kde si môžete proste kúpiť zvieratá, také proste Budeme mať aj nové veterinárstvo, takže ja sa na tento tu update trošku teším. Tam máte ten bazén. Tu máte heliport, hej, toto je akože paráda. Ale toto tu vôbec akože nepremysleli. Som tu práve spadol, no dobre. Ja vám idem ukázať skryté miesto, by sme sa nezdržiavali. Príďte na prvé poschodie, príďte k tejto tu veľkej knižnici, môžete tu takto sa pozerať a
Tu máte tlačidlo a máte tu tajnú skrytú miestnosť. Trezorom samozrejme, ktorý sa dá otvoriť. A ako dobrá inteligencia. Hej. Ale ešte niečo. Ľudia vám ukážem, lebo sa nám tu pridá akože fakt veľké epické skryté miesto a má to súvislosti s tým portálom, čo tam je, viete, v tom šorte, čo som vám vtedy ukazoval a možno už sa cez ten teleport bude dať preniesť ste do iného skrytého miesta. Pozerajte tu na tento tu strom. Pozerajte ako. Tento strom je akože prekvapujúci, ľudia. A máme tu jedno heslo, lebo máme proste 4 tieto tu proste korene, alebo neviem ako to povedať, nejaké konáre, 3 atómy, 4 tieto tu, no 5 tieto tu proste dole nejaké. To už budú asi korene a potom 9 týchto tu oných proste 9 týchto tu kameňov, takže 4, 3, 5, 9 navyšiel kód. Samozrejme treba ísť do tohto tu domu. Choďte na horné poschodie, choďte takto tu, proste takéto tu, takúto tu dlhú chodbu a vojdite do tejto tu miestnosti Power Room. Sadnite si na stoličku a dole máte modrú kartu, ktorú ste mohli získať i v policajnej stanici v tom sekrete. Choďte s tou kartou dole do tohto sekretu, čo som vám už ukazoval v jednom sekrete, keď sme potrebovali. Tu treba vojsť do tohto tu oného. Treba tu vojsť. V sekrete som vám to ukazoval. Tu prejdite. Príďte tu a skočte dole. Máte modrú kartu. A vojdite. A už nám tu v tejto tu špeciálnej agencii miestnosti píše niečo nové. Máme teda nejaký kód, no aký iný, než čo sme si ho. Čo iné než 4, 3, 5, 9. Čo sa nám to tu deje? Čaká na nejakú produkciu ďalšiu. Teraz je potrebné aktivovať ten portál, čo som vám v šorte ukazoval, keď si veľmi dobre pamätáte. Tí, čo ma nepozeráte, tak hneď dávajte like a odber a vás to upozorní na všetky videá. Takže dávajte like a odber. Takže ja vám to tu teraz strihnem a ja idem proste ten portál urobiť. Dobre ľudia, a teraz ten portál sa idete pozrieť na ňoho, ako teraz vyzerá v podstate. Vyzerá presne takto tu modrá voda, ako nič toto akože. Zatiaľ sa nič nedá tým aktivovať, hej. Ale pozerajte už na to, není to presne to, čím sme proste to urobili. Jak sme to proste... Není to presne ten portál. Takže toto bolo všetko pre dnešné video. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať samozrejme like a odber. Dávajte lajky a odbery, vás to nebude nič stať, neplatíte za to, takže prosím vás, neviete, ako mi to jedno tlačidlo strašne pomôže. Potom už nič, iba pozerať moje videá. Tak čaute a dúfam, že dáte ten odber.